Bugatti. No teda nie Bugatti, ale buchta. A ja končím, čau. No nie, nekončím. Dobre, ja čo tu trebujem, poďme na to. Možno ich tu bude 1 milión. Čo budeme? Uvidíme. Čaute strašidlá, keďže sa vám páčili tie moje pesničky, tak to mám Early Music Bug. Buchta, poď sem. Budeme otvárať tento bug a tam budú nejaké 3 prekvapenia a oni zahrajú 3 pesničky. Každá jedna hráčka zahrá jednu pesničku, tak som to vyslela. Ak to by nevedel, ja som Ellie, toto je bug a toto je Bugatti. No teda nie Bugatti, ale buchta. A vlastne čo som zabudla ukázať, tak tu je subscribe. To je náš končím, čau. A ja končím, čau. No nie, nekončím ešte. Toto je like. Ak sa vám video ešte len bude páčiť, tak daj like teraz. Vidíš? Dobre, ja čo tu trebujem, poďme na to. Končím, čau. Dobre, ideme na to. Som zvedavá, aké tam budú hračky. Nie, že by som to pred hodinou robila, ale dobre. Čo ak tam bude buchta číslo 2? To nevadí, to je jedno. Tak vyťahujem bug. Možno ich tu bude 1 milión. Čo budeme? Uvidíme. 1 bug? To je králiček. Aj keď to vyzerá ako Labubu. Buchta, nežerli tie bugy, buchta. Nerob. Ďalší bug, ďalší Labubu. Ale nie, inak to sú zajace. Julia, to je pekné. A? Ale to teda musím zaujímať. Tu je. Tak to idem čítať. Takže. V každom bugu je mekučké prekvapenie. Buchta, nežer mi to. Buchta. Stať ho jemne. A začne spievať. Ellie? Buchta, ti to prečítaj. Čítaj to bugu. A toto tu. Končím, čau. To si zapamätaj. Buchta, ti poviem. A buchta, ešte to aj ty prečítaj. V každom bugu je mekučké prekvapenie. Stať ho jemne a začne spievať. No ty vieš lepšie čítať než ja, dobre. Už ma to nezaujíma. Ja sa tak teším. Vyrábaš to tak pomaly, ale rozbalíš to tak rýchlo, tak to je smutné. Ale nevadí, poďme si to otvoriť, nejdeme smútiť. Som zvedavá, fakt, aké tam je to zvieratko, lebo si to už fakt nepamätám. Aj keď to bolo možno pred 1 hodinou, ale dobre. Jednorožec! Tak, strašidlá. Najskôr vyhodíme tento bug. A ešte, stlačíme ho? Stlačíme ho? Tak, stlačíme. Kde je to tlačítko? Ja je toto. 3, 4. A teraz sa zastav, kámo, a čum! Hej, hej, strašidlá, toto je tá najlepšia show. Vstúpte do duhového sveta Ellie Zone. Hej, hej, strašidlá, toto je tá najlepšia show. Vstúpte do duhového sveta Ellie Zone. Jednorožec vyhodí syrop. No nič, už stačilo. Pozeraj až do konca, lebo na konci ti prezradím, kde nájdeš tieto pesničky a celé. A nie len tieto pesničky, na ktoré sa nás stále pýtať. Úplne v celej verzii. Tak pozeraj toto video do konca, však sa to nedozvieš. Buchta, ty sa zasmiej. No, toto je buchtictve. Ideme na ďalší bug. Čik, počítame, robíme identičky. A to je jedno, tento. Som zvedavá, aké budú ďalšie zvieratko. Uvidíme. Tak, necháme sa prekvapiť. 3. Papagaj. Ideme ho pustiť. Teraz! Izbe sedí na stole krásne farebný. Mekučký a plišový papúch nehybný. Keď mu dáš po zobáku, on zakráka. Strašidlá, čo som to ja za vtáka. Plišový papagaj. Len a len s ním sa zabávaj. Keď spustí beat pre uši. No nič, už stačilo. Ideme na ďalší bug. Celú aj túto pesničku nájdeš a ukážem ti jej na konci ju. Ja ho to môžeš nájsť, to ako ja rozprávam. Hádam a pochopíte. Ideme na ďalší bug. Ale už posledný. Uvidíme.
Ideme ho rozbaliť. No nejako takto ho rozbalíme. Co tam bude? Bukta, pozri sa. Ty vidíš, Bukta, ty vidíš však. A teraz ideme. 3. Toto čo je? On tam mal takto dole hlavou, to čo som dala. Nevadí. Pustíme ho. Dobre, pustíme ho. 3. Autíčko trúby, ide rýchlosťou slimáka. Plamenia kričí, čo som to za vtáka. Snaží sa lietať, máva krídlami. Zasypte ma prosím 500 lajkami. Autíčko sa rúti, aha, pred ním tietka. Prešlo tietku, banie tietku detka. Vyzerá, že aj babičkinu paličku a vy teraz strašidlá. Spievajte si dokola tú našu pesničku. Plamení jak za volantom, jazdí sem a tam. Vyzerá ako prasa. No nič už stačilo. No čo strašidlá, čo poviete na takéto video? Samozrejme, nezabudni si dať odber, aby ti takéto pesničky unikli. Čo pesničky unikli? Aby ti videá s pesničkami neutiekli. To čo hovorím za blbosti? Proste daj si odber a nerozmýšľaj nad tým. Dobre? Všetky pesničky nájdete v tomto playliste. A čo som ešte zabudla fakt povedať? No končím, čau!